Ahoj dámy a páni, tu slovenský Spider-Man a dnes sa pozrieme na seriál, ktorý som zmieňoval vo videu Top 5 filmov a seriálov, ktoré vám odporúčam, a hovoril som, že na ňo urobím samostatné videjko, a to je seriál Bylo nebylo. Bez žiadnych ďalších zdržovačiek ideme na to. V stručnosti, o čom je seriál. Seriál rozpráva príbeh o Eme Slonovej, ktorej raz pred jej dverami sa objaví jej syn, ktorého sa vzdala, keď sa narodil. Nie, že by ho nemala rada, ale proste si neverila. A vzdala sa ho a ten jej syn prišiel za ňou, lebo pochádza z rozprávkového sveta, ktorý bol zakliatý zlou kráľovnou, a táto kliatba spôsobila, že rozprávkové bytosti uviazli v našom svete a žijú v mestečku Storybrooke a vôbec nič si nepamätajú, že by boli rozprávkové bytosti, a majú v hlavách iba to, že sú normálni ľudia v našom svete a rozprávky sú len mýtus. To isté si myslí aj Ema Slonová a jej syn ju príde presvedčiť na to, aby tomu uverila, lebo ona má vraj túto kliatbu zlomiť. Dobre. Takto. Poviem najprv len tak, že čo sa mi na tom páči, aby som nevyzradil, a potom budem hovoriť spoilery, čo je, keď niekto povie, jak všetko dopadne, zvraty, aké tam budú a podobne. To je vlastne spoiler a vtedy vás upozorním, že môžete vypnúť toto video. Dobre. Takže tento seriál sa mi hlavne ľúbi v tom, že dokázal parádne sklbiť realitu a rozprávkový svet, lebo zvyčajne v rozprávkach to je také fantazívne a hrdinovia nie sú v takých fakt životných situáciách, že proste rozprávkovejší je ten rozprávkový svet, tak nejak, povedzme, však viete, taký nie je to proste také tvrdé, ale tento seriál dáva rozprávkovým bytostiam dosť zabrať, lebo sú tam veci, ktoré sú fakt veľmi silné na psychiku a ledva sa cez ne dostanú. Tak. A môžete sa tešiť na veľa rozprávkových bytostí, ktoré sú známe z klasických Disney rozprávok, ale aj tie najnovšie. Je tam aj ľadové kráľovstvo, akože tie hlavné postavy. Okrem Olafa, Olaf sa tam neobjavuje, ale za to je tam Anna, Elza, Kristof a podobný. Bude tam aj neskrotná tá Merida z toho filmu Neskrotná a ďalšie rozprávkové bytosti. A rozhodne sa máte na čo tešiť. No. A teraz idem spoilerovať, takže môžete vypnúť toto video, keď si nechcete pokaziť seriál, a ja idem spoilerovať. Takto. Čo sa mi na tomto seriáli nelúbi? Počítačové efekty by som ani tak moc nebral, lebo nie sú síce úplne najkvalitnejšie, ale za to ani nie sú najhoršie, by som povedal. Proste dajú sa pozerať na tie počítačové efekty. A tento seriál má jednu postavu, ktorá v prvých 3 sériách bola zo zápornej dobrá, a to je postava Rampelníka. Po slovensky je to Martinko Klingač, ale ja mu budem hovoriť Rampelník, lebo ja som to pozeral v češtine. A Rampelník bol prvé 3 série ten, ktorý sa snažil byť zo zlého na dobrého, ale v 4. sérii sa to nejako zvrtne a sa stane z neho
veľmi záporná postava, možno aj tá najhoršia. A celé to popletené a potom sa zrazu zase zmení na dobrého a je to také. Aj tá jeho ďalšia manželka Belle, to je tá skráska zvieratá, sa tiež chová, takže ale je to ešte celkom pochopiteľné, ale ten Rámpelník na to, akú má silnú minulosť, tak je to celkom zvláštne. A v prvých 3 sériách bola moja najobľúbenejšia, ale po 4. sérii si ma získala iná postava, taktiež záporná, ktorá už ale vedela, čo robí a mala peknú cestu zo zlej na dobrú, a to je Zlá kráľovná. Ona ako Zlá kráľovná má výborný príbeh, ona netúži po kráse Snehulienky, že by najkrajšia, ale má dosť hlboký príbeh. Vy, ktorí ste to už videli, tak to poznáte. Snehulienka ako malička vyzradila tajomstvo, ktoré potom zabilo milého Zlej kráľovny a Zlá kráľovna odvtedy túžila po pomste. A to je strašne krásne, ak sa zo zlej zmení na dobrú, a po 4. sérii je to moja najobľúbenejšia postava zo všetkých. Potom druhá moja najobľúbenejšia postava je tu kapitán Hook, a.k.a. Killian Jones, ktorý bol tiež záporná postava a tiež mal perfektnú cestu od zlého k dobru. Čiže normálne sa hodí na kapitána Hooka. Teraz, keď mi niekto povie kapitán Hook z Petra Pana, tak si okamžite predstaviť toho kapitána Hooka z Bylo nebylo. A to je tiež fantastická postava. A sranda je tá, že v tomto seriáli si obľúbite tie záporné postavy tiež, možno aj viac ako tie dobré, ale aj tie dobré stoja za to, akože Snehulienka a Princ Krásom sú dokonalí, aj teraz som zabudol meno, aj Emma, tá je tiež výborná, aj jej syn Henry a všetky postavy hlavne sú výborné. A tento seriál akože dosť dáva zabrať, akože sú tam veci, ktoré som fakt nečakal, ako smrť milého Reginy Millsovej, keď proste zomrie ten jej milý. To som nečakal, že toto sa stane v tom seriáli. A je to krásny seriál, odporúčam ho. A myslím, že by ste si ho mohli pozrieť. Je obrovská škoda, že Olafa tam nedali, to by bolo zaujímavé. Parádny seriál, odporúčam, aj keď sú tam také tie mierne chyby, odbočky a občas taká tá nelogika tam zafunguje, ale to je proste asi u každého filmu a seriálu. A inak je to krásny seriál, odporúčam. Dobre, dúfam, že sa vám to video ľúbilo. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa nepáčilo, dajte like. Odber rozhodčie ma tiež veľmi poteší. Môžete ma sledovať na mojom Instagrame a do ďalšieho videjka. Ahojte.